robíš? Luisa mi povedala, že si na pohotovosti. Tak som ti prišiel robiť spoločnosť. Si zlatý. Už sa pomaly začal rozprávať so stenami. No, chápem. Ako dlho si tu? Asi 5 hodín. 5 hodín, to je dosť dlho. No. A Samko, ako je na tom? Ako to zvláda? Celkom dobre. Pred chvíľkou zaspal. Je tu kopec chorých ľudí. To nič nie. Pred chvíľkou ich tu bolo o mnoho viac. Hej. No. Vysmedlo mi. Dá si kávu? Nie, určite nie, ale ty si daj. Dobrý ti. Pozri sa na moje vrecka. Určite nechceš? Určite. Vzal som v tej káve aj sendvič s vajíčkovým šalátom. Nevadí? Nie, dobre si urobil. A zobral som k tomu aj čipsy. Lebo vieš, sendvič bez čipsov, to vôbec nie je ono. Je to problém. Podržíš mi to na chvíľku? Nedáš si? Nie, určite nie. Ja tie so sendviče z automatu nemusím. Nemocnične sendviče sú úplne čerstvé. No, niektorí ľudia vôbec nie sú chorí. Chodia tu len na sendviče. To vážne. No. Vieš, do týchto sendvičov dávajú oveľa viac. Preto všetci ministri zdravotníctva tuční ako prasce. Ale super, že si prišiel. To je najmenej. Dal som mi koláči. Jej, to je od teba milé. Nechceš? Nie, vážne, nie som hladný. Vieš, ale... jesť by si mal. Oslabuje to imunitný systém. A navyše tu kopec bacilov. Nepotrvá dlho a jeden ťa čapne. Číslo 57. Sa páči. Aké máš číslo? 94. To je na celú noc. No, vyzerá to tak. Je to zhruba 15 minút na pacienta. No aj jo. Ja by som tu strašne rád s tebou ostal celú noc, ale nemôžem. Už teraz som mal byť niekde úplne inde. Ale ja to chápem, ale si zlatý, že si prišiel. No. A kým pôjdeš, nezbehneš mi pre kávu do automatu, asi by som si jedno dal. A neostali ti nejaké drobné? Nie, nie. A tebe nič neostalo. Vieš čo, pohode, no, tak ti nechám svoju. No, som sa aj skoro ani nedotkol. Tak díky, že si prišiel. Na to sú kamoši.